pohovor na ustanovujúcu valného zhromaždenia. Ako prvá vás chcem oboznámiť s programom ustanovujúceho valného zhromaždenia, ktorý je nasledovný. Privítanie a otvorenie zhromaždenia, príhovor prezidenta spoločnosti, schválenie programu zhromaždenia, voľba členov zhromaždenia, predstavenie dozornej rady, diskusia a záver. Zhrnutie projektu. All Stars studentská spoločnosť je založená triedou 3. a D na strednej odbornej škole v Štúrove. Študentská spoločnosť vznikla vďaka projektu organizácie Junior Achievement Slovensko, ktorej cieľom je pomôcť študentom v nadobudnutí praktických skúseností z podnikania. Študenti sú povinní postavení z očí v oči výzve riadiť vlastnú spoločnosť, ktorej cieľom je dosiahnuť zisk. Opis spoločnosti. Spoločnosť riadi 5-členný manažment zvolený spomedzi žiakov našej triedy. Zvyšok žiakov má rozdelené ostatné funkcie v spoločnosti. Naším cieľom je potom optimalizovať náklady a pomocou všetkých dostupných možností dosiahnuť zisk. Naša činnosť bude zameraná na výrobu a predaj výrobkov žiakom a personálom našej školy. Prosím všetkých prítomných, aby pristúpili k hlasovaniu za schválenie programu ustanovujúceho valného zhromaždenia. Srdečne vás vítam na valnom zhromaždení našej študentskej spoločnosti All Stars. Volám sa Anna Mária Tornová, som viceprezidentkou Naši zamestnanci podávali žiadosti, životopisy a pracovné zmluvy do 20. septembra. Bolo ich dohromady 20. Členovia výrobného oddelenia sa starajú o kvalitu výrobku a o chod výroby výrobkov. Členovia marketingu sa starajú o reklamu a propagáciu našej spoločnosti a výrobkov. Členovia finančného oddelenia sa starajú o finančnú správu spoločnosti a účtovníctvo. Naši zamestnanci dostanú mzdu 30 eur centov na hodinu a manažment 2 eur na hodinu. Teraz odovzdávam slovo jednotlivým oddeleniam. Dobrý deň, volám sa Viktor Rozner, som viceprezident marketingu. Marketingu a reklame v našej firme All Stars budeme venovať obrovskú pozornosť. V prvom rade pre nás budú tlačené letáky, vizitky, plakáty a predmety s logom firmy. Veľmi dôležitou súčasťou propagácie firmy bude naša internetová stránka, na ktorej pracuje náš zamestnanec Erik Kubica. Využívame všetky nástroje marketingu, ako sú produkt a jeho kvalita, cena, výborné ceny pre každého, predaja, podpora, predaja, propagácia. Dodávam slovo viceprezidentovi výroby. Vítam na valnom zhromaždení našej študentskej spoločnosti All Stars. Volám sa Richard Joža a som viceprezident výroby. A teraz vám popíšem naše výrobky. Budeme vyrábať mikulášske balíčky. Pre malé detičky sme vyrobili mikulášske balíčky, ktoré obsahujú sladkosti, konkrétne keksík, čokoládku, lízatko a cukríky. Balené budú do mikulášskych sáčkov a zaviazané z tuhov. Predávať ich budeme škôlkam, mestskému úradu a študentom našej školy. Predpokladaný počet kusov predaja je 80 kusov. Občerstvenie. Občerstvenie obsahuje predaj čajov, čierneho, ovocného, zeleného, obložených rohlíkov, ktoré obsahujú rastlinné maslo a salát. Občerstvenie sa bude predávať v budove našej školy, našim študentom, učiteľom a zamestnancom školy. Kocka zo zápaliek. Výrobok sa vyhotovuje z lepidla a zo zápaliek. Slúži na ozdobu, predáva sa zákazníkom na 12 rokov. Môžu sa vytvárať rôzne vzory na nástenkách kocky rôznym spôsobom ukladania zápaliek. Pohľadnice. Sú určené pre všetky vekové kategórie, zákazníci si môžu vybrať zo širokej ponuky pohľadníc na viaceré udalosti, ako je Valentín, Halloween, narodeniny, meniny, Vianoce. Výhodou pre učiteľov a žiakov je, že nemusia ísť do obchodu pre pohľadnice, môžu si ich rovno kúpiť na pracovisku. Gélové sviečky. Naše gélové sviečky sú príjemným doplnkom každej domácnosti. Sviečky dokážu vytvoriť krásnu romantickú atmosféru, sú vhodné do každej domácnosti, sú imidžové a vyrábajú sa z kvalitného gélu. Je iba na zákazníkovi, akú farbu a tvar si vyberie. V ponuke máme sviečky s rôznofarebným pieskom a s rôznymi inými ozdobami, ako napríklad mušle, morskí ješkovia a iné. Držiak na perá z dreva. Držiak z korkového alebo surového dreva, vhodný na perá a iné v rôznych tvoroch a farbách, ozdobné rôznymi dekoračnými prvkami a motívmi. Kusy dreva spojené s lepidlom alebo malými klincami. Študentský ples. Je to zábavné podujatie, ktoré spoločnosť organizuje každý školský rok. Ľudia môžu prísť a zabaviť sa.
Bude tam výborná hudba a účastníci si môžu využiť bufet na ošetřenie. Bude aj tombola. Ozdobné fľaše. Ozdobná fľaša poslúži ako dekorácia na oživenie a spestrenie najmä kuchyne. Hodná je hlavne pre gazdinky, ktoré sa jej iste potešia. Valentínske srdiečka. Zákazníci si môžu vybrať z rôznych nápisov, ktoré potom budú napísané na srdiečka. Sú vyrábané z perníkového cesta, existuje aj možnosť posypu s ozdobnými prvkami, aj bez nápisu. Srdiečka môžu mať rôznu veľkosť podľa želania zákazníka. Ďakujem za vašu pozornosť a teraz odovzdávam slovo viceprezidentke financií. Dobrý deň, volám sa Jana Škoprcová, som viceprezidentka financií. Takže, počiatočný kapitál, vklad akcionárov 200 eur a pôžička od zamestnancov 42 eur, spolu 242 eur. Rozpočet spoločných nákladov zahŕňa spotrebu papiera, kancelárske potreby, školenia, účastnícke poplatky, náklady na reklamu a propagáciu, odmeny manažmentu a ostatné nepriame náklady, čo je spolu 52 eur. Kalkulácie výrobkov. Výrobky sme sa rozhodli predávať za nasledujúce ceny. Najväčší zisk očakávame zo študentského plesu. Celkové náklady sú 1055,98 eur, výnosy 1286,50 eur a výsledok hospodárenia 230,52 eur. Finančný plán. Tržby sú dokopy 1286,50 eur, tržby z predaja vlastných výrobkov 606,50 eur, tržby z predaja služieb 680 eur, náklady sú 1055,89 eur, spotreba materiálu 893,75 eur, mzdové náklady 162,23 eur, zisk pred zdanením 230,50 eur, daň z príjmov 43 eur a očakávaný čistý zisk je 187,52 eur. Študentská spoločnosť navrhla nasledovné rozdelenie zisku. Dividendy 50%, čo je 93,76 eur, odmeny 20%, čo je 37,50 eur a likvidačný výsledok 30%, čo je 56,26 eur. Ďakujem za pozornosť, odovzdávam slovo Filipovi. Tak, prosím, prítomne by ste zapojili do diskusie. Ak máte nejaké návrhy alebo otázky, teraz ich môžete povedať. Niekto niečo? Dobre, tak ďakujem za hlasovanie. Prajem príjemný deň, dovidenia.